Vítaj. Dnes budem reagovať na takúto ateistickú námietku, ktorú citujem z facebookovej stránky Sekulárneho neba. Pre mňa je toto ten najjednoduchší a zároveň veľmi jasný argument spochybňujúci organizované náboženstva. Ak by totiž existovalo jedno, ktoré naozaj stojí na objektívnej pravde, tak by neexistovali žiadne iné. Dôkaz by stál na stole a každému by bol jasný. Konec citácie. Okrem tohto slogánu v danom príspevku autor argumentuje odvolávaním sa na geografiu, výchovu a tradície. V princípe ide o to, že veriaci veria tomu náboženstvu, v ktorom boli vychovaní. Autor príspevku tam píše toto. Náboženstvo veriacich teda určuje v enormnej väčšine geografia a obdobie a nie jeho objektívna pravdivosť. Poďme sa teda trošku pozrieť na tieto tvrdenia, čo sa týka tvrdenia o geografii, ku tomu odporúčam 45. časť. V skratke, s týmto prístupom je niekoľko problémov. Poprvé, zaoberá sa tým, ako získal niekto nejakú vieru či poznanie, a nie tým, čo je pravda. Po druhé, tento prístup nejako nedokazuje, že Boh neexistuje alebo že kresťanstvo je nepravdivé. To, že človek vyrastal v nejakom presvedčení, neznamená, že dané presvedčenie je nepravdivé či nesprávne. Po tretie, Ide o genetický omyl, čiže snaha znevážiť presvedčenie tým, že sa poukáže na to, ako ku nemu človek prišiel. Toto však nerieši otázku pravdivosti daného presvedčenia. Napokon, ak chceme takýto ateistický prístup aplikovať, tak platí na obe strany a môžeme teda povedať, že ateista odmieta Boha len preto, lebo bol v tomto presvedčení vychovaný. Teraz sa vráťme k dnešnej hlavnej téme. Budem riešiť stanovisko, že ak by existovalo jedno pravé a pravdivé náboženstvo, potom by neexistovali žiadne iné. Inak povedané, ak by v oblasti náboženstva existovala objektívna pravda, potom by neexistovali žiadne rozdielne a iné názory a všetci by túto pravdu prijali, spoznali a akceptovali. Kladiem si otázku, aký zmysel toto vôbec dáva. Ako z toho, že je tu nesúhlas a nezhoda medzi náboženstvami, vyplýva, že žiadne náboženstvo nie je pravdivé alebo že Boh neexistuje. Skúsme tento prístup aplikovať v iných oblastiach. Veď to, že sa v isté veci diskutuje a hľadá pravda a je tam nejaký nesúhlas a rozdielne pohľady, znamená len to, že jedna alebo viacero strán sa míli a nie je to, že daná vec, o ktorej sa diskutuje, neexistuje alebo že v danej veci určite nie je objektívnej pravdy. Skúsme sa zamyslieť nad hoci ktorou inou životnou oblasťou, napríklad aj vedou, kde tiež nie je vždy jasný konsenzus medzi vedcami, z toho ale nevyplýva, že pravda v danej oblasti neexistuje. Niekto môže veriť napríklad, že Zem je plochá a niekto, že je gulatá. Vyplýva snať z toho, že neexistuje objektívny fakt o tom, aký tvar má Zem? Ak by sme prijali tento ateistický prístup, ktorý som uviedol na začiatku, tak potom by sme museli povedať, že ak by existovala objektívna pravda vo veci tvaru Zeme, potom by neexistovali iné názory na to, aký tvar má zem, ale asi vidíš, že to nedáva príliš zmysel. To, že niekto má na niečo iný názor, neznamená, že niekto v danej veci nemá pravdu, respektíve, že pravdy v danej veci niet. Alebo ešte iný príklad. Ak existujú falošné peniaze, to nedokazuje, že neexistujú práve peniaze. Čiže ak existujú falošné náboženstva, to nedokazuje, že neexistuje práve náboženstvo. Jednoducho povedané, viacnásobné tvrdenia o niečom nedokazujú, že tu pravdy v tomto smere niet. A tie nás teda vlastne pobadajú hodiť všetky náboženstva do jedného vreca a jednoducho neriešiť, nakoľko sú niečím podložené a zdôvodnené. Pobadajú nás v podstate nerozmýšľať, proste len všetky náboženstva zamietnúť, pretože sa domnievajú, že sú všetky o tom istom, a že ani jedno nemá nejaké dobré dôkazy. Tento ateistický slogan a prístup je založený na predpoklade, že ak tu je viac názorov na niečo, potom tu v tejto oblasti nie je pravdy. Tento prístup založený na rôznorodosti presvedčení je však tzv. non sequitur, čo znamená, že to z toho jednoducho nevyplýva. Viacnásobné a rôznorodé tvrdenia o pravde neimplikujú, že pravda neexistuje. Ani rôzne vedecké teórie neznamenajú, že neexistuje Jedna správna. Niekto by možno povedal, že tu nejde ani tak o to, že pravdia náboženstvo neexistuje, ale skôr o to, že nie je možné ho v spleti tých mnohých vyznaní spoznať. Ale tu platí v podstate podobná odpoveď ako predtým. Porovnajme si to s vedou. Boli a sú rôzne vedecké teórie. Je preto nepravdepodobné, že môžeme spoznať skutočnú vedeckú pravdu. Táto námietka neberie do úvahy úlohu dôkazov, pravdepodobnosť spoznania niektorej pravdy sa predsa mení podľa množstva a kvality dôkazov. Čiže ešte raz medzi stanoviskom, že objektívna náboženská pravda neexistuje a stanoviskom, že ľudia veria rôznym náboženským veciam alebo rôznym náboženstvám, nie je logická súvislosť. Rozličné tvrdenia o pravde neznamenajú, že pravdy niet. Okrem tohto by sme mohli povedať, že je to v podstate argument v kruhu, kde sa predpoklada záver, ktorý sa má dokázať. Ide o to, že viera, že všeobecná zhoda je nevyhnutná pre objektívnu pravdu, znamená, že tu nie je objektívna pravda, ktorá je nezávislá od toho, čomu ľudia veria. Pretože ak by tu naozaj bola objektívna pravda, nezáležalo by na tom, či s ňou všetci súhlasia. Čiže ak je nejaké náboženstvo naozaj pravdivé, je pravdivé, či už s tým ľudia súhlasia alebo nie. Ateistické presvedčenie, ktoré teraz riešime, už vopred zdá sa predpokladá, že objektívne pravdivé náboženstvo neexistuje, pretože verí, že pre jeho existenciu je nevyhnutná všeobecná zhoda. Týmto argumentom teda človek predpokladá to, čo sa snaží dokázať, totiž, že náboženská pravda je relatívna. Poďme sa ešte teraz trošku pozrieť na nejaké možné dôvody, prečo je tu nezhoda v tomto smere, čo sa týka náboženských presvedčení. V časti, kde som reagoval na ateistickú námietku, že vraj nie sú žiadne dôkazy v prospech Božej existencie, som načrtol aj niekoľko možných vysvetlení, prečo nie každý vidí dôkazy o Bohu. Podobne aj tu môže byť niekoľko dôvodov, prečo nie každý verí tomu istému a prečo ľudia veria v rôzne náboženstva. Nie je teraz môjim cieľom toto riešiť v nejakej veľkej miere, skôr mi dnes išlo o to zdôvodnenie, či nezhoda v náboženstve, respektíve existencia toľkých vierovýznaní dokazuje, že žiadne náboženstvo nie je pravdivé. Ale aspoň v krátkosti sa skúsme nad tými dôvodmi, prečo je to tak zamyslieť. Rozšírený náboženský nesúhlas môže byť spôsobený jednoducho kvôli omilnosti a piche ľudí. Väčšina ľudí v priebehu histórie v nejakom zmysle verila v Boha alebo Božstva. Nie je prekvapujúce, že sa ho snažili nájsť rôznymi spôsobmi a že ho rôzne chápali. V tomto poznávaní sa mohli aj míliť a opraviť si to podľa seba. Je to vlastne istá nedokonalosť, nevedomosť, čo spada aj do problému zla a utrpenia. Boh toleruje aj takúto nedokonalosť, že ľudia sa mília a bránia pred pravdou alebo jednoducho to môžu byť iné dôvody, ktoré nám bránia poznávať podstatu pravdy. Po druhé, zvážme pád Adama a Evy, čiže prvotný, prvotný pád, prvotný hriech. To je vlastne príčinou, že žijeme v nedokonalom svete, súčasťou ktorého je aj nesúhlas alebo nezhoda. Sme na ceste k dokonalosti. Katechizmus v bode 302 uvádza, stvorenie má svoju vlastnú dobrotu a dokonalosť, ale z rúk stvoriteľa nevyšlo úplne dokončené je stvorené v stave napredovania ku konečnej dokonalosti, ktorú mu určil Boh a ktorú má ešte len dosiahnuť. Opatrenia, prostredníctvom ktorých Boh vedie svoje stvorenie k tejto dokonalosti, voláme Božia prozretelnosť. Po tretie, môžeme povedať tiež, že Boh dáva alebo dal každému človeku dostatočnú milosť na to, aby bol spasený, ale niektorí túto milosť slobodne odmietajú. Možno sa pýtaš, čo s tými, ktorí napríklad nikdy nepočuli o Ježišovi, O tom som hovoril viac v 113. časti, takže môžeš si vypočuť. A napokon, dôvodom pre nesúhlas môže byť aj zámerná a zavinená nevedomosť. Boh sa zjavil aj skrze stvorenie a cestami, ktoré možno poznať prirodzeným svetlom ľudského rozumu či svedomia. Napokon, mnohorakosť a univerzálnosť náboženstiev a náboženskej viery a spiritualit hovorí, možno dokonca v istom zmysle aj v prospech viery, pretože ukazuje, že náboženstvo je akýmsi univerzálnym prvkom a skúsenosťou ľudstva. Je to niečo zakorenené v ľudskej prirodzenosti. Historicky neexistovali žiadne nenáboženské spoločnosti. Dokonca, podľa Jimmyho Ikina, nedávny výskum naznačuje, že ako deti postupne rozvíjajú svoj kognitívny potenciál, tak sú náchylnejšie k náboženskej viere. Majú k nej istú predispozíciu. Ešte jedna vec. Táto záležitosť je podobná problému tzv. božskej skrytosti. Čiže ak Boh chce mať s ľuďmi vzťah, prečo o sebe nedáva viac vedieť alebo vedieť tak, aby ho každý spoznal a uveril v neho a uveril mu? To je asi zároveň akýsi podproblém problému zla. Čiže prečo Boh nekoná tak, ako si myslíme, že by mal konať. Odporúčam k tomu časti venujúce sa zlu a utrpeniu. Princíp je podobný. Ateisti a skeptici potrebujú dokázať, že Boh nemá, nemôže mať žiadne dobré dôvody na to, aby dovolil existenciu nezhody medzi ľuďmi, respektíve istej nevedomosti pri poznávaní. Tiež to súvisí so slobodnou vôľou, veď človek sa aj môže rozhodnúť nenasledovať dôkazy, lebo nechce. Taktiež potrebujú dokázať, že Boh sa nedáva dostatočne niekomu poznať a že Boh je na vine, ak mu človek neuverí. Čo možno povedať na záver, skôr také zhrnutie, skúsme si povedať, absencia konsenzu, respektíve nejakej zhody v danej téme, nie je absenciou pravdy v danej veci. Stále tu môže byť pravda, aj keď sa ľudia v tom nezhodujú. A podobne, len preto, lebo existuje viac náboženstiev, nemusíme povedať, že žiadne nie je pravdivé. Pre uznanie toho, že v niečom existuje pravda, nemusí byť nutne 100% zhoda medzi ľuďmi. Veď takto to nie je častokrát ani vo vede alebo v iných oblastiach v živote. Boh môže mať dobré dôvody na to, aby pripustil aj takúto nedokonalosť. Jednoducho častokrát blúdime a nejdeme po správnej ceste pravdy. Ateistická pripomienka, že ak by existovalo jedno pravdivé náboženstvo, tak by neexistovali iné zlyháva. Nie je logickej súvislosti, na základe ktorej by sme mohli daný záver vyvodiť len z toho, že existuje viac vierovýznaní. Napokon je tu skrytý predpoklad, že v náboženstve nie je objektívnej pravdy nezaloženej na presvedčení ľudí, pretože sa predpokladá, že pravdivé bude to náboženstvo, ktoré uznajú všetci ľudia. Čiže sa tu predpokladá, že pravda je relatívna vo vzťahu k súhlasu všetkých veriacich ľudí. Ale to je chyba, pretože ak je niečo pravdivé, je to pravdivé bez ohľadu na to, koľko ľudia s tým súhlasia a koľko ľudia danú pravdu akceptujú. Okrem toho, môže byť viacero dôvodov, prečo nevidíme rovnako veci a dôkazy a, a rôzne interpretujeme veci, ktoré vo svete spoznávame a vidíme. To je z mojej strany k tomuto na dnes všetko. Veľmi pekne ti ďakujem za vypočutie a maj ešte pekný zvyšok dňa.